Rok! Rok! Roka hramy, roka hramy, a nie wiemy jak. Roka hramy, roka hramy, a nie wiemy jak. Ale nauczymy się, nauczymy się. Uma hupa. A wi pa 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 we we. No, Jakubko hra hrocha. No, ale musíš aj zaspievať, Jakubko. Jak spievať hrocha? A vy malé, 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 pa. Umelče. Hopa. Hopa? A tu si hopa, tu sedíš pekne, ocko ťa drží. Ty chceš tam hopať. A prečo tak vysoko tá stolička? Lebo máme tú klavenistu. Lebo to vyhovuje. Krásne. Ešte. Aha. Silno. Udro. Jo, to je nádherne. Tak. Maestro. Ešte sa aj pokývam ústami na stranu. Krásne. Mama tlieska. Ešte môžeš zahrať. Super. Počkaj, mám petičko. No, ešte. No, zahraj sa tlieskami. No, hraj, Jakubko. Tak. Krásne, zatlieskame si. Super, ako vážne sa tváriš, diecko moje. Čo je to? Sa predvádzaš tu teraz, hej? Chceš ísť dole? No to. A fotia chcú. Nie, nie. A fotia nemôžeš. Taťu? Taťu, taťu nejdeš opäť, ponechci sa mi. Hroch. Tam je vtáčik, nie hroch. A ty urob medveďa, urob medveďa, urob medveďa. Tak, tu je medveď. Vtáčik. Ale tam nie je hroch, to len mamka vie hrať hrocha. Táto! Aj táto, no táto. Táto nevie hrať. Táto, rob čo vieš. A vy máme, pa, vy máme, pa.